Spider-Man a námorník v jednej izbe? Aj keď sú chlapci veľmi radi spolu, sú veľmi odlišní a popravde ja sama by som si netrúfla ich sklopiť dokopy. Žiaden problém. Čo si vy predstavujete, aby to bolo? No pre mňa dôležité, aby mali svoje pracovné miesto a úložný priestor. Ľudská, aký na to máte rozpočet? Rozpočet máme presne stanovený, neprekročiť 6 000. Nové bývanie Design. V nedeľu o 17:50 na Jojke.